Chceš vedieť, ako prať bielu bielizeň? Ukážem ti dnes produkty, ktoré naozaj fungujú a aj také, ktoré iba klamú tvoj zrak. Na bielom prádle sa najviac tvoria škvrny v podpazuší, okolí golierov a najviac na spodu ponožiek. Ak sa tieto mikroskopické častice z textilu nevyperú, viažu na seba ďalšie častice, ktoré sa tam naukladajú z prášku, napríklad tvrdej vody. Škvrny vznikajú z potu, kožných bielkovín a rôzneho mikroznečistenia a prachu. Ak sa tieto mikroskopické častice z textilu poriadne nevyperú, viažu na seba ďalšie nečistoty a vytvárajú nevzhľadné zažltnuté miesta. A tie nie sú len estetický problém, ale zároveň skracujú životnosť oblečenia. Povieš si, nevadí, kúpim nejaký prací prášok na biele prádlo. Ale aj tu si treba vedieť vybrať ten správny. Prvý typ prípravkov na biele oblečenie sú prípravky s tzv. Optickými rozjasňovačmi. Paradoxne ich obsahujú aj mnohé prípravky určené pre deti. Nájdete ich v zložení, aj keď síce malými písmenkami, ale je tam uvedené slovíčko optické rozjasňovače alebo optical brighteners. Optické rozjasňovače však len škvrny prekrývajú tzv. Fluorescenčným efektom. To znamená, že keď na ne dopadá slnko, zdajú sa bielejšie a žiarivejšie. Nie sú však vôbec ekologické a naopak z dlhodobého hľadiska zašpinia biele prádlo ešte viac, pretože vlákna pokryjú syntetickým povlakom. Druhý typ prípravkov na biele prádlo sú tzv. Kyslíkové bielidlá. Neobsahujú síce chlór, obsahujú aktívny kyslík v rôznej forme, pričom kyslík rozkladá organické škvrny, napríklad od vína, kávy a čaju, a z dlhodobého hľadiska sú oveľa vhodnejšie na používanie na biele prádlo, pretože neničia tak vlákno. Môže ísť o tzv. Perkarbonát sodný, alebo môže ísť o peroxid vodíka a rôzne iné prípravky, ktoré teda pôsobia bez chlóru a bez optických rozjasňovačov. Z dlhodobého hľadiska je najúčinnejšie používanie pracích prostriedkov, ktoré obsahujú enzymy. Tie už sú súčasťou pracieho prostriedku, nájdete to uvedené väčšinou na zadnej etikete. Enzymy veľmi účinne odstráňujú nečistoty, odstráňujú všetky typy tlakov a rozpúšťajú všetky baktérie, mikroskopické častice z potu alebo z mazu a zaručujú to, aby sa na prádle, na bielom oblečení škvrny neusádzali a teda ani nám nezostávali dlhodobo na prádle zažltnuté miesta. A odporúčanie na záver, vyskúšaj náš účinný prací gel Pure Laundry Shampoo. Ten obsahuje až 7 typov enzymov, vrátane úplne najrevolučnejšieho enzymového zloženia. Je účinný už od 20 stupňov, odstraňuje úplne všetky typy flakov a je bezpečný tak na biele, ako aj na čierne prádlo. A nezabudni, že každý, kto od teraz až do konca júna nakúpi na našom e-shope, má šancu vyhrať rok prania zdarma s našimi revolučnými pracími prípravkami a parfumami na pranie. Tak neváhaj a nakupuj!